Koľko máš rokov? 12. Dobre. Ako si sa dozvedel o tomto kempe? No, ja som sa dozvedel úplne náhodou, keď sa rozprávali rodičia o tomto pobyte, pretože moja výborná kamarátka na ňo mala ísť. A nejak na to prišla reč, že ja som iba náhodou počul niečo anglicko, tábor, bude sa hovoriť po anglicky. Tak som si povedal, že to by mohlo byť zaujímavé. Chcel som vedieť o tom mnoho viacej. A vypočul sa to, je toto úžasné. A nakoniec som prišiel sem, prihlásil sa všetko. Takže čo bolo taký hlavný dôvod, prečo si chcel ísť? Prečo si mal záujem? Je tých dôvodov veľa. Ja som chcel hlavne aj do Anglicka ísť a celkovo aj tábor. Znelo to úplne úžasne, keď si zoberiem, že Anglicko, tábor, všetky tieto veci dokopy vytvárajú niečo úžasné. A Anglicko je krajina, do ktorej som vždy chcel ísť. A ten tábor, o ktorom hovorili, že bude sa tu hovoriť po anglicky a budeme tu mať kopu zábavy, budeme sa učiť angličtinu, že nás tu budú učiť angličtinu a všetky tieto veci okolo toho, tak som si povedala, že to by bolo úžasné. Tak preto som hlavne chcel ísť. A aké boli tie hodiny angličtiny? No, hodiny angličtiny boli perfektné. Mali sme tu už dvakrát Project Day, kedy sme vlastne mali o mnoho viacej hodín. A bolo to naozaj zábava, lebo sme mali zadanú tému a mali sme na ňu robiť nejaký projekt. Raz sme robili báseň a raz sme zase mali robiť videoprojekt. A aký je kampus? Ako vyzerá? Páči sa ti? Áno, kampus je perfektný, nič tu nechýba, máme tu všetko, čo potrebujeme. Máme tu obrovský areál, máme tu jazierko, malý lesík, máme tu dokonca zámok, máme tu knižnicu, máme tu dokonca aj Starbucks, čo viac človek potrebuje. V knižnici som zatiaľ ešte nebola, ale už ako som ju videla, tak vyzerala úžasne. A verím teda, že je úžasná. A čo povieš na výlety? Výlety sú perfektné. S tým nemám čo dodať, výlety sú úplne perfektné. Do Londýna, do Brightonu boli krásne výlety. Nemám im čo vytknúť. Možno cesta bola vždy dlhá, ale s tým sa dá počítať samozrejme. Londýn bol prenádherný, Oxford Street, aj všetky múzea boli úžasné. A múzea tí boli naozaj špička. Na nich som vždy chcel ísť a keď som ich uvidel, tak naozaj to bolo niečo. A čo sa ti tak najviac páčilo, keby si vybral úplne, že jednu vec, ktorá sa mi najviac páčila? No tak, kebyže mám niečo vybrať, tak úplne neviem tak vybrať jedinú vec, lebo je tu naozaj veľa úžasných vecí. Ale ten prvý výlet do Londýna bol asi najlepší, naozaj, ten bol asi najkrajší. Odporučil by si aj niekomu inému takýto pobyt? Určite. A kam chodíte na výlety? No na výlety, tak boli sme dvakrát v Londýne, pôjdeme ešte tretíkrát. Boli sme v Brightone, za čo som veľmi vďačný, lebo Brighton bol krásny. Aj pláž, všetko, aj Luna Park, ktorý tam bol, naozaj úžasný, keď ja nie som nejaký fanúšik Luna Parkov. Bolo to tam naozaj pekné. Boli sme v najstaršom akváriu na svete. Prekrásne mali sme prehliadku, všetko úžasné. Potom v Londýne sme boli na veľkej obchodnej Oxford Street, ktorá bola perfektná. Takisto nemám čo vytknúť, perfektné to tam bolo. Potom sme boli v historickom, biologickom a celkovo historickom múzeu. Boli dve múzea, perfektné boli, naozaj. Nemám si na čo sťažovať. A našiel si aj kamarátov nejakých nových? Rozhodne, určite. Super. Boli tu naozaj niektorých, ktorí som absolútne nepoznal a najprv som si myslel, že tu budem taký odseparovaný od všetkých, ale nebolo to tak. A máš pocit, že pre teba ako 12-ročného je to fajn? Odporúčil by si to aj iným, takým starým ako ty? Áno, rozhodne. Aj z pohľadu tej angličtiny, že je dôležité rozvíjať aj tú angličtinu. Už len v takomto veku, že 12 to je už dôležitý vek pre učenie sa. A celkovo vidieť anglicko už v takomto veku je úžasné. Pretože je to úplne z iného pohľadu, ako keby ste to videli, keď ste starší. A pani učiteľky alebo pani učiteľia sú akí? Perfektní sú. Naozaj aj group lídri sú naozaj úžasní. Áno, sú úžasní, naozaj. A
zasa nemám im čo vytknúť. Timo, a chýbajú ti rodičia? Ako samozrejme sú chvíle, keby by som určite najradšej bol s nimi, ale tak čo sa dá robiť? Som úplne niekde inde, ako sú oni, tak čo mám robiť, no? Ale chýbajú mi, to nebudem nejak hovoriť, chýbajú mi, no. Kam sa chystáš budúci rok? Na budúci rok by som bol veľmi rád, keďže je zasa tuto, na campuse,